No, tak ja zavolám strikovi, bo vypadol mi jeden človek, musím oznámiť milému strikovi. Ktorý dátum oslobodili Margecany sovietské vojska? Tam pripustili ďalšie veľa, čo padli. Ahojte, čaute. Čau, Veronika. Seru. Ešte kto je pišky? Trošku aj vonku. Hej, dobre. Potom po obede som si Priatelia, v prvom rade vás vítam v Margecanoch. V druhom rade chcem povedať, že ďakujem, že tu máme aj dve ženy. Vítajte, kočky. Toto podujatie má charakter verejného tréningu, ale máme štartové čísla. Trať je značená červenými pomargecanskými pantličkami. To sú stužky. To sú krepové stužky. Trať je značená tak, že nemôže nikto zablúdiť. Veľmi dôležitá vec. Nič nelogické na trati, žiadne nelogické odbočky neexistujú. Na trati budú 4. Na trati budú 3 kontrolné stanice, ktoré majú charakter občerstvovačiek. Tí ľudia majú vysielačky, sú všetci prepojení na jednej frekvencii. Keby čokoľvek dačo človek potreboval riešiť, tak tie 3 miesta. Tie 3 miesta sú na 2,9 km, 7,7, 10,8 a cieľ 12 km. Toto je miesto, kde sa zlieva hor nad Newtom. Tam vidíme Košovskú hoľu, ľudia sú radi, keď to vedia. A štartujeme tu preto, lebo odtiaľ vidno cieľ. Tam hore je cieľ, dobre priatelia? To je rohatie. Tam vzadu, toto vzadu, hej. Tu sa poďte vyťať na ten kopec a na to. Zaradíme sa teraz na štart. Jožko, startujeme! 3, 2, 1, ide. Voláme, dobre? Pripravte si stopky. Toto je dôležité. Pripravme si karmíny. No a vidíš, a pozor, 50 v obci. Hromadný zatýkač. Hromadný zatýkač. Váľo, môžeme sa stvárať. Ideme na to? Pripraviť sa. Nezabiť sa, ne? Pozor. Štart!
voda. Máme takové ešte za sebou. Už nie. Majte sa. Tak, čau. Bombes. Hej. A ty ostatní, hej? Posledný som, hej. Poslední. 14. A ešte išol už po ceste. Znáš, kde treba ísť? No to po ceste, ne? Tu hore po ceste a potom doľava. Keď sa aspoň ho dobehneme, ne? Jasne. Alebo prebehneme. Aj. Prestaň. Pane, ako to, že nemáte štartové číslo? Vy tu idete na čierno. Ja som shodil, už idem tretie kolo. Hej. Margeta. Doľava. 500 metrov hore. 500 metrov hore, 700 po hrebeniu. Zvonček zvoní. Doľava. Tu je kameraman. To dúfam, že neraz vyjde.
Tu za tabličku musíš. Až tu si chcel. Nie. Už to... Akurát teraz došlo pred 5 sekundami. Počúvajte celú rodinu. Juru, povídám, lebo sú nervózní. Ja vám poviem. Oni sú nervózní. Ja vás naháňam a ja vám poviem. Ty čo tam sa za prehľad robíš, ha? No ponúkni zdačí. Ja mám ponúkať, hej? No ja už som svoju minul. Ty čo nerúšaj, bo vyčistneš mi dvere. Ďakujem, super. Teraz čo? Teraz party? Potom som ho zbadal, videl som, že to zišiel dole a povedal. Sme sa rozhodli, že urobíme aj také nejaké symbolické odmeny tým, ktorí boli v tom tréningu najlepší. Bude to mať charakter, ktorý nebude zohľadňovať kategórie vekové, ale zohľadnili sme to, že máme aj ženské pohlavie, na to sme nezabudli. Tak buďte takí dobrí a privítajte tretieho poradí, Dana Kravianského, prosím to kľudne. Áno, Dano dosiahol čas 1:04:22. Na druhom mieste dobehol Rišo Zvolánek. No a ten dýchal na krk Matúšovi Nemčakovi, ktorý je víťazom tohto tréningu. Medzi nás prišiel aj starosta obce, pretože obec tiež nám pomohla v tejto veci, v tomto tréningu. Takže poprosím, pán Igor Petrík by spolu so mnou zablahoželal týmto trom pánom. Všetko dobré prajem. Všetko dobré prajem. Paštičky máme tu vzadu. Páči. Ja dúfam, že o rok sa ten tréning podarí zase, že minulý ročník nebude o rok proti ročníku a potom aj ďalší ročník. To je druhé miesto, tento pán. To je druhé miesto, áno. Hlavne o rok dúfam, že prijete. Ale to je, že počasie sa to bude. Na prvému, tak stojí, že by to fungovalo ďalej, že sa chcelo nejakým spôsobom trénovať, hlavne aj nejakým spôsobom podarilo udržať. Ešte raz ďakujem pekne a pekné poobede vám prajem. Spomínal som, že sme nezabudli na ženy, tak sme na ne nezabudli a poprosím, aby ku mne prišli dievčatá, ktoré som dnes mal tú čest poznať, Daniela Zudavová. Beata Šmansnerová. Dievčatá, si počínali veľmi dobre, páčili sa o Beate chcem povedať, že za ten krátky čas, čo sme spolu, ďalej nepokračuj. Na okruhu. Som sa dozvedel, že toto bol jej prvý pretek v živote. Takže je zatečal.
toto podujatie zariadovali ľudia, ktorí majú viac ako 30 rokov. Že tu v podstate bolo veľmi málo mladých ľudí, čo sa týka organizácie. Chcem v tejto veci upozorniť na človeka, ktorý nás na začiatku na štarte fotil. To je Jozef Novotný. Je tento pán, ktorý tu fotil teraz. Spomínam ho pretože tieto dve dievčatá budú po našej osobnej dohode proste si odnesú spomienku na dnešné stretnutie, ktorá pochádza z práce Joža Novotného, ktorý je môj ujo, a on im venuje tieto handmade náramky, ktoré vám majú pripomínať toto. No a Ešte na fotku, spoločné foto. stál za týmto aj známy, ale musíme poďakovať osobitne tejto firme tu Jumes. Pán Mesároš nám poskytol toto občerstvenie a rozmýšľam, či som na niečo nezabudol, lebo mám taký pocit. O tebe som hovoril. Dobre, my si to vyjednáme. Dobre, Pájo, tak si to vyjednáme, no a nič, ak vyjde počasie, tak o rok. Ďakujem.